Ja chcem mať úctu v ukrajinskej strane a vždy to prejavuje v stretnutiach. My, Slovenská republika, máme eminentný záujem na pokračovaní tranzitu cez Ukrajinu smerom na Slovensko, nehovoriac o tom, že tento tranzit umožňuje aj tranzit iného ako ruského plynu a rovnako zachovanie tranzitnej trasy cez Ukrajinu umožňuje, aby v budúcnosti Ukrajina, ktorá hovorí o vlastných zásobách plynu, mohla tento plyn vyvážať z vlastného územia smerom na západ. Naďalej preto platí z mojej strany záujem stretnúť sa s pánom prezidentom Zelenským, ale zdá sa mi, že tak Európska únia, ako aj Ukrajina. Ďalej sme hovorili o prvých krokoch amerického prezidenta Donalda Trumpa, ktoré sú mimoriadne aktívne a ktoré do určitej miery nás aj budú inšpirovať, pretože v mnohých témach, napríklad hodnotových, musím povedať, že sa stotožňujem s názormi amerického prezidenta a tu nachádzame spoločnú reč aj s pánom predsedom vlády. Az egész nyugati világban tegnaptól mi vagyunk többségben. Azok a gondolatok, amikre tegnap előtt még azt mondták, hogy egy elszigetelt pozíciót jelentenek, azok mára a mainstream, a főáram pozíció. Visszatértünk a történelem főutcájára. Ez igaz, ha hallgatták tegnap az új amerikai elnök beszédét, és olvasták a döntéseit. Ez igaz a genderre, igaz a migrációra, meg igaz a háborúra is. A nyugati főáram békepárti, családbarát és migrációellenes. Ez az új főáram. Svet sa totálne zmenil. A môžu si rozprávať naši opoziční predstavitelia, čo len chcú. Že my vraj hovoríme nejako príliš slobodne otvorene o Európskej únii a o NATO. To je naša povinnosť. Ak nebudeme na tieto zmeny, ktoré nastavujú, pripravení, tak skončíme veľmi zle. Elmondtam a miniszterelnök úrnak, hogy úgy látom, hogy két helyén a világnak még nem látják, hogy milyen gyorsan megváltozott minden. Az egyik az Brüsszel. A potom, čo sme do ústavy Slovenskej republiky zakotvili definíciu manželstva ako jedinečného vzťahu muža a ženy,